Na dnešnej akcii Streda s knižkou dnes si prečítame rozprávku. Kľudne môžete ísť detičky aj dopredu, aby ste počuli. Veľmi milej, priateľskej dievčine, ktorá vždy každému ochotne pomôže. Má 7 pomocníkov. V rozprávke bude vystupovať aj zlá královna, ale aj začarované jablčko. Vašou úlohou dnes bude pozorne rozprávku počúvať, pretože nielen počas nej, ale aj po skončení rozprávky na vás čakajú rôzne tvorivé aktivity, ktoré budú súvisieť s rozprávkou. Kľudne sa môžete občerstviť. Roky plynuli a z malej princeznej vyrástla krásna dievčina. Všetci ju mali radi, pretože ku každému bola milá a priateľská. Jedného dňa však královna ťažko ochorela a čoskoro na to umrela. Keď král zomrel, zlá macocha sa ujala moci a úbohú snehulienku nútila, aby v starých, otrhaných šatách umývala zámockú dlážku. Každý deň sa v ňom obdivovala a pýtala sa: "Povedz mi, kúzelné zrkadielko, kto je najkrajší na svete?" A zrkadlo jej každý deň odpovedalo: "Ó, vzácna královna, ty si najkrajšia na svete." Snehulienka vôbec netušila, že ju macocha nemá rada. Večer stála královna opäť pred zrkadlo s otázkou: "Povedz mi, zrkadlo, kto je najkrajší na svete?" Zázračné zrkadlo tento raz odpovedalo: "To Snehulienka je zo všetkých najkrajšia." Aj vy si môžete vyskúšať, čo vám zrkadlo odpovie, keď sa ho opýtate. Do tejto maketky môžete dať hlavu, vyfotiť sa. Zajtra odvedieš Snehulienku do lesa a zabiješ ju. Jej srdce mi prinesieš v tejto skrinke, aby som mala istotu. Nedokázal ju zabiť. Neostalo mu nič iné, povedať pravdu. "Úbohá Snehulienka, zlá královna mi prikázala, aby som ťa zabil. Ja by som ti ale nikdy neublížil. Zabijem láň a jej srdce uložím do královninej skrinky na miesto tvojho." "Zase som najkrajšia na svete," usmievala sa pyšne. Verila, že skrinke je srdce Snehulienky. Otvorila oči a veselo sa rozosmiela. Okolo nej sa zhromaždili lesné zvieratka a zvedavo si ju prezerali. "Kam ja, úboha, pôjdem? Kde sa len schovám?" Pozdychla si Snehulienka. Konečne prišli na dobrý nás. Vtáčko viac nie. Dvere neboli zamknuté. Zvieratka Snehulienke pri rannom upratovaní rady pomohli. Keď boli s kuchyňou hotoví, vyšla Snehulienka hore do spálne. Tam našla 7 malých postielok. Na každej z nich bolo iné meno. "Čo sú to len za smiešné mená?" čudovala sa. "Viete, komu patrili tie postielky, tých 7 postielok? Viete, ako sa volali? Viete ich mená?" Kus stále radoval, bol stále šťastný. Výborne, šťastko. No výborne, máme tu prvého trpaslíka, druhého, tretieho. Poďte sem. Ideme si rozdeliť úlohy. Tak máme prvého trpaslíka, šťastka. Kto chce byť šťastko? Ja. Dobre, tak ty budeš šťastko. A ja. Dobre, tak ty budeš šťastko a ty dostaneš... Eliška chce byť... Počkaj, dostaneme sa. Takže ty dostaneš tento úsmev na paličke, dobre. Potom máme kýblika. Ja. Kto bude? Ty budeš kýblik. Ty dostaneš takéto vedierko s lopatkou.
A keď budeš počuť svoje meno v rozprávke, tak lopatkou zabúchaš na kýblik, dobre? Spachtoš. Kto bude hrať Spachtoša? Kto ešte? Eliška chce byť Spachtoš. Dobre, tak Eliška bude Spachtoš. Eliška dostane vankúšik. A ty, keď budeš počuť svoje meno, tak zachrápeš. Ako to chrápeš? Keď bude počuť svoje meno, čo urobíš? Chápteš. A ukáž ako? Ako si? Áno, výborne. Ty čo urobíš? Zahrkáš. A ja odriem na ledierko. Výborne. Dudroš, čo urobí Dudroš? Zasej ja. Poď tam. Tak, výborne. Eliška, poď sem. Šťastko, čo urobí? Šťastko vyskočí. Tak. Kde máme Spachtoša? Spachtoš čo urobí? Dobre, výborne. No a tuto máme nášho hamblivca. Hamblivec čo spraví, keď začuje svoje meno? Nie som. Čo máš povedať? Nie som. Schovaj sa. Schová sa pod deku. Kýblik. Dudroš. Snehulienka zívla. Natiahla sa cez 7 postielok a tvrdo zaspala. V chalúpke však nebývali deti. Patrila 7 trpaslíkom, ktorí každý deň od svitu do mrku pracovali v bani, kde hľadali diamanty a zlato. Anko, Detko. Lampáčo. Za ním potom Dudroš. Kde máme Dudroša? Šťastko. Spachtoš. Hapči. Hamblivec. A na samom konci kýblik. Kľúčka tejto starenky vyzerajú veľmi lákavé. Odboje neobyčajné. Ako ja to malú? Vy malú jablčko. Viera sa zlú kráľovú stovka. Ideš prvá, no. Umyjeme si zuby. No tak choď tam a ukáž nám všetkým, ako to vyzerá, keď ideš spať. No, umyješ si zúbky, výborne. Tuto máme aj pyžamko. Pyžamko. Ako sa oblečieš. Do pyžamka. Tak. Sme si tvár. Joho, výborne. Tak. Ešte sa vycíkajme. No, tak sa vycíkaj. Zamkaj si. Výborne. A čo potom? A potom si lahneme do postielky. No, tak toto bude postielka, túto si laškaj. Ako to vyzerá u teba? Tak ty laškaj. No, pozri, tu tam mám zubné kešky, tak si umiem zubky. Dobre, potom čo nasleduje? Potom vždycky máme na okúpe. No a tu to máme sprchu. No, tak si zober pyžamko. Daj si pyžamko, pomôžem ti. Dáme si pyžamko. A potom ide škrinka. Tak to si laškaj. No a ešte máme tretiu. Umiem si zúbky a už idem spáškať. Pozri sa, tuto máme zubné kecky. Poď, zober si zubnú kecku. Akože si umí zúbky. Tak, ako si umývaš zúbky? Tak.
No, a teraz... Tak akože si vezmi pyžamko, dáme pyžamko. Sátka, Júka, áno, vycikáš sa. A ideš spinkať už? Tuto máte nákožik a tuto si láškaj, dievčat. Snehulienky nám budú spať. Zvieratka sa rozbehli k bani, aby trpaslíkom oznámili, čo sa v chalúpke prihodilo. Keď si vypočuli smutnú zvesť, všetko nechali a ponáhľali sa domov. Na kraji lesa zbadali čarodejnicu, ako sa štverá hore na skalu. Za ňou! Vykrikol Dudrož. Napad, keď do neho udrel blesk. So strašným výkrikom zletela... ...do hlubokej priepasti a už nikto viac nevidel. Ach, môj princ, premohol si zlú kliatu. Posadil snehulienku na bieleho koňa. Princezna sa obrátila na trpaslíkov a povedala. Bohom, priatelia, nikdy nezabudnem, čo ste pre mňa urobili. Ešte sa uvidíme. Aj keď bolo lúčenie smutné, trpaslíci boli šťastní, že snehulienka žije a našla si svojho princa. Hostinu nikdy nezabudli poslať siedmých trpaslíkov. Ako sa podarilo zobudiť snehulienke? Kto vie? Ako sa dobudila snehulienka? Hore, ale ešte mali spať. Naše malé snehulienky tiež treba zobudiť pusinkou, tak ja poprosím maminky alebo oteckov týchto princezničiek, aby prišli k ním a dali im pusu. A jedna je už hore. Druhá. Ešte tretiu princeznú. A tretia je. Tretia čaká. No výborne. Krásne. Prečo dali rodičia dcére meno Snehulienka? Mala bielu pleť ako sneh. Výborne, poď si pre sladko. Zatrieskáme. Čo žiadala kráľovna od polovníka? Áno? Aby zabil dobrú. Ako sa volala tá princezna? Snehulienka. Výborne, poď si pre odmenu. Ja. Trpaslíkom. Kde sa skrýva v lese? Trpaslíkom. A kde sa uslila? Chalúbke. No, všetci traja. Výborne. Ako sa volali siedmi trpaslíci? Kto vie vymenovať? Jeden. No a... Výborne. Áno. Ešte nakreslím nálepky. Nakreslíme mu takto stonku. Tá, akože som trávičky vyrástol, dobre? To umieme. Dobre, počkaj, musím nájsť koniec. Zase ti. A tu je koniec, tu. Ešte potiahnu. Tu od... Ano, otvorené. No, šnip, ešte trošku. Tak, ešte potrošku to po... Trošku, no, ale... A si poďakovala? Výborné. A čo sa stalo s kráľovnou? No, to ste počúvali, čo sa s ňou stalo? Ona spadla, ale skade spadla? Zo skaly. Zo skaly. Výborne. Lízatka. Sadkaj si sem. Nejaká moderná snehulienka. Kde ste lízatko? Koľko mám tak čo? Avene, ale v skutočnosti sú jablčka veľmi zdravé a chutné. Tak si môžete. Ešte vám prajem veľa zábavy. Ďakujem. Ja si vám nezavolím, môžem si dať? Ja budem sa tak.
Mami. Daj ovocie Ujovi. A ty tam dáš to odpeže. Aha, aj tuto máš ešte. Tie tam všetky daj. Nech sa páči. Zdravím teraz na hudobnú režiu. Na čo ide Ta nesmie ísť, Eli. Tak. Takže my nepôjdeme. Pod bradu a tak. Dobre? Super. No a iba si. No dobre, to už letíš. Tak nie. Spadneš. Poď ešte sa pôjdeme potom pohrať na ihrisko. Áno. Áno, to je pekne. Uá, ale to si ako prsenku. Je. Aha, tam je, sedím na tom kolese. Peťa? Hneď poď. Počkaj chvíľu. Víte? Chvíľu.